Rozpovieme vám príbeh, ktorý sa odohral na sklonku minulého storočia v Púchove a jeho okolí. Barón Henning, o ktorom vám budeme rozprávať, prišiel na Slovensko, aby vykopal vzácny poklad, ktorý mal zmeniť jeho pestrý a dobrodružný život. Podarilo sa mu vykopať niečo iné. Prvé čriebky minulosti, z ktorých sa až neskoršie začal skladať obraz našej dávnej histórie. Pozrime sa teda na jeho posledné roky, v ktorých všetko obetoval jedinej vášni, archeológii. Jeho rozhodnutie sa zrodilo v bohatom dome v ďalekých Benátkach. Fibula. Fibula. Neuveriteľné. Keď sa to očistí, bude to asi krásne. Ešte raz je to krásne. Ešte raz je to krásne. Nádherné. S barónom Henningom som sa stretol poprvý raz pred 20 rokmi v slovenských dejinách Jozefa Skutila z roku 1947. Na prvý pohľad zaujímavý muž, Hanoverčan, ktorý sa v minulom storočí usadil na Považí ako statkár a šlachtic, nie veľmi oplývajúci majetkom. Aj slávnym sa stal až po smrti. Písal o ňom nielen Skutil, ale aj Kmeď, Holuby, Riesner, Medvecký, Janšák, Eisner, Dobiaš, Budinský Krička, Beninger, Pieta a mnohí ďalší, ale vždy to boli len zmienky. Niekedy dokonca nepravdy. A ja som chodil po jeho stopách 10 rokov a ešte stále mi unikali rozhodujúce skutočnosti. Najmä z jeho osobného života, ktorý akoby obostieralo nejaké tajomstvo. Napokon som to nevydržal a spolu so vtedy veľmi slávnym scenaristom Jaroslavom Dítlom som napísal scenár k filmu Barón. Nebolo to, kto vie čo. Hraný film má svoje zákonitosti a ja som ich nemal ani potuchy. Čo sme nevedeli, to sme si vymysleli. Ale niečo sa mohlo stať. Napríklad aj takto. Ako som ti už povedal, dilúvium je predpotopná doba. Ale pre niektorých aj doba ľadová. A o tej Biblia nevraví. Vieš, cirkev je na takéto veci mimoriadne citlivá. Ako vieš, cirkev má aj vo vede mimoriadne silné slovo. Ja tomu vôbec nerozumiem. A? O čo vlastne ide? Je o strašne veľa. Artuška, o všetko. Vieš, tí, ktorí vravia o dobe ľadovej, tvrdia, aspoň niektorí, že človeka nestvoril Boh, ale sa vyvinul zo zvieraťa. Hm? Opo človek. Oh. Fúj, opica. Tomu predsa nikto nemôže uveriť. Neviem, kto má pravdu. Napokon to nie je moja starosť. Ale objavom nástrojov diluviálnych ľudí som vošiel na horúcu pôdu. Musím ich presvedčiť. Musia uznať, že tu, na Púchovskej skale, je pupok sveta. Že je tu kronika ľudstva. A potom... Potom by mi aj múzeum mohlo dať peniaze na ďalšie vykopávky. Jedného dňa sa z môjho telefónu ozvalo. Grüß Gott, hier ist Baron Henning. Baron Henning pri aparáte. Zpočiatku som myslel, že si zo mňa kto si strieľa. A
Ale potom sa ukázalo, že sa mi skutočne ozval barón Henning. Barónov pravnuk. Ján. Skutočný aristokrat. Pán na bavorskom hrade Zünching s dlhým rodokmeňom, celým menom Ján, Nepomuk, Karol, Erkinger, Bertolt, Mária, Jaroslav, Juraj, Pius, Ján, Don Bosco, Konrad de Pater, Ayret. O krátky čas za mnou pricestoval. Aj s rodinným archivárom a plným kufrom starých listov a fotografií. A tak sa zrodila kniha o nevšednom osude baróna Emila Friedricha Johannesa Henninga o Karol, podivný barón, a jej nemecký preklad. Barón Henning mi pomohol pochopiť obyvateľov 19. storočia, ktorí sa museli vyrovnať so zistením, že človek má divošskú, ba ešte horšiu minulosť. A aj to som si uvedomil, ako neoddeliteľne je život človeka zviazaný s jeho prácou, s jeho objavmi, ako sme všetci, či si to uvedomujeme alebo nie, či si to dokonca želáme alebo nie, ako sme súčasťou i tvorcami histórie. A ako sa veci a názory môžu zmeniť za jediný ľudský život, ba aj za kratší čas. Barón Henning sa preslávil objavmi na Puchovskej skale. To je ona. V dokumentárnom filme Podivný barón. Ako vidno, nezvýšilo sa z nej vlastne nič. Iba Henningová kresba z atlasu, v ktorom opísal svoje vykopávky a ktorý po barónovej smrti kúpil Andrej Kmeť. Dodnes je uložený v Slovenskom národnom múzeu v Martine. A je to dobré, pretože na Puchovskej skale bola skutočne kronika ľudstva aj so zápisom o živote paleolitických lovcov s dielňou na obrábanie jeleních a sobých parohov, stovkami narezaných a nalámaných kusov parohoviny. Barón napísal: na Puchovskej skale táborili diluviálni kočovní lovci, ktorí sa na večnej púti za zverou orientovali podľa takýchto prírodných monumentov. Slovo diluvium značí potopa a barón to bral doslovne. Ak písal o diluviálnych ľuďoch, myslel na predpotopných ľudí. Je takmer symbolické, že sa barón narodil v roku 1833, teda v tom istom čase, keď Charles Lyell dielom Základy geológie dokázal, že svet sa vyvíja. A to na základe tých istých síl, ktoré pôsobia aj dnes. Bol to obrovský objav. Celkom rozbil predstavu o nemennosti sveta. O tom, že je stále taký, ako ho stvoril Boh. Lyell za svoje objavy dostal titul lorda. Veď až do jeho čias boli dejiny ľudstva rozdelené na dve časti biblickou potopou, ktorá ostrým rezom odčlenila súčasné od diluviálneho, predpotopného, vyhnutého, fosílneho. Od všetkého, čo tak nádherne zachytil Zdeněk Burian. Aj barón veril na potopu.
predpokladal, že veci, ktoré objavil na Púchovskej skale, ľudia stratili alebo odhodili v panickom úteku pred povodňovou vlnou. Je pravda, že ľadová doba bola v tom čase už známa. Aj tu objavil Lyell. Predpokladal, že časť Európy zatopilo mrazivé more s plávajúcimi ľadovcami. Teda zase len katastrofa. Baron preto pripúšťal, že na Púchovskej skale neobjavil stopy po potope sveta, ale ľadovej dobe. Písal ju však s otáznikom. K objavu ľadovej doby, dlhému obdobiu chladu, ktoré človeka nezahubilo, ale v ňom žil a vyvíjal sa, bolo ešte veľmi ďaleko. Až dávno po baronovej smrti sa ukázalo, že ide o systém opakujúcich sa ľadových a medziľadových dôb. Baronovi však nešlo o dilúvium, ale o dilúviálneho človeka. Lenže aj ten má svoj príbeh. Na jeho začiatku stojí Švéd Karl Linné. V roku 1735 uverejnil svoju dodnes platnú sústavu prírody, rastlinstva i živočíchov. A medzi zvieratá zaradil aj človeka. Tým poprvý raz vzal korunu pána tvorstva. 100 rokov po Linném našiel francúzsky zberateľ na plaveninách rieky Somy medzi kostiami vyhynutých zvierat kamenné nástroje lovcov. Pochopil to ako dôkaz, že žili v jednom čase a spoločne pri potope sveta aj zahynuli. Vedci to odmietli ako nezmysel. Mamuty a ľudia predsa nemohli žiť odrazu. Iba potom, keď k Some pricestoval Lyell a domienku potvrdil, začala sa na diluviálneho človeka priamo homba. Malý Emil mal v tom čase celkom iné starosti. Dospieval, stal sa dôstojníkom, oženil sa, dočkal sa prvých detí, dvoch dcér. Na archeológiu ešte ani nepomyslel.